106 základných škôl z Trnavského kraja sa zapojilo do tohoročnej edície obľúbeného futbalového turnaja pre žiakov prvého stupňa McDonald's Cupu. 7 najlepších sa stretlo vo finále na Trnavskej Lokotke. Súťaž sa hrá na ihrisku o rozmeroch 20x40 metrov, hrá sa na bránky 5 metrov široké. Tam, kde kluby nemajú takéto bránky, tak sa môže hrať aj na hazanárskú bránku, čiže ten rozmer 3-metrový. Hrá sa systém 4 plus 1. Na ihrisku musí byť stále jedno dievča. S myšlienkou jedného dievčaťa na ihrisku prišiel Slovenský futbalový zväz. Cieľom je zlepšiť ženský futbal a priblížiť ho verejnosti. Ja budem len rád, keď takéto spolupráce sa budú zväčšovať, zveľaďovať a bude to len a len lepšie, pretože ten slovenský futbal a celkovo slovenský šport by sme mohli a chceme posunúť na iný level. Krajské kolo 24. ročníka prinieslo nevídanú zápletku. Vo finále proti sebe nastúpili týmy z Trnavy a Šamorína. Stretli sa aj v skupinovom zápase. Kým v prvom dueli zvíťazili 6-1 deti zo základnej školy Mateja Bela v Šamoríne, vo finále to bola jazda domácich. Žiaci zo základnej školy Námestie Slovenského učeného tovarištva triumfovali 3-1 a premiérovo v dejinách školy poputujú na celoslovenské majstrovstvá. V prvom rade musíme vyriešiť dilemu, keďže my máme v tom čase školu prírody. Takže toto je pre nás veľká dilema, ale my tam ideme s cieľom ako dnes. Ideme si to užiť. Toto, čo sme dosiahli, to je neskutočné volačo a ako my sme s tým vôbec nerátali a pôjdeme si to jednoducho užiť. Deti z Trnavskej sedmičky dostali aj individuálne ocenenia. Viktor Masrna bol najlepší brankár, Mia Kubovičová najlepšie dievča a výhru spečatil mládežník Spartaka Trnava Adam Koritár, ktorý prakticky neschádzal z ihriska. Výborné a chceli by sme aj celoslovenské vyhrať. Od 6 rokov som začala s futbalom a preto, lebo som to hrávala v škôlke a strašne ma to začalo baviť. Mladé futbalové nádeje prišli podporiť profesionálni hráči. Ceny odovzdávali Ján Vlasko a Jao zo Skalice, ako aj Patrik Karhan zo Spartaka Trnava. Celkovo je to, myslím, dobrá akcia, pretože deti sa potrebujú hýbať a myslím, že aj tie dievčatá teraz, ako to ten zväz pravil, že teda povinnosť to jedno dievča mať v tom týme, tak len to zviditeľňuje ten dievčenský alebo ženský futbal. Finálový turnaj McDonald's Cupu bude 6. a 7. júna v Národnom tréningovom centre Slovenského futbalového zväzu v Poprade. Víťazi získajú okrem množstva darčekových predmetov či medailí 5000 eur pre svoju školu. Noví šampióni dostanú vstupenky na kvalifikačný zápas na majstrovstvá Európy 2024 Slovensko-Portugalsko, ktorý bude 8. septembra 2023 v Bratislave.